Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Vyplnením ankety získame nejaké diamanty. Tie diamanty sa losujú náhodne. Potom sa zaokrúhľujú. Záleží aj na leveli, v ktorom ste. No a potom sa to pridá k celkovému počtu diamantov. Takže momentálne mám 88 diamantov. Čaká nás level pravé mena. Spoznaj meno nepriateľa a poraz ho. Ciele zaútoč na Braka a Trega, zober diamant. Znova zaútoč, hrdina musí prežiť. Nezabudni zaútočiť na každého ogra dvakrát. To platí v prípade, že máte slabú zbraň. Takže pôjdeme doprava a zaútočíme na Braka pomocou metódy Attack, ktorá má ako argument jeden reťazec. Reťazce sa dávajú do úvodzoviek. Vyskúšam, že či mi nestačí jeden útok, tak to sa dáva komentár spustiť. Dobre, stačí mi jeden útok, tak potom sa presuniem k diamantu. Zaútočím pomocou metódy Attack na Trega. Reťazec ako pevný text sa dáva do úvodzoviek, záleží na veľkosti písmen, tak musím začať veľkým písmenom track. No a potom sa ešte presuniem ku dverám. Vyskúšame najskôr jedenkrát. A to nebude stačiť, čo pravdepodobne nebude stačiť, tak sem radšej dáme hneď argument 2. Hotovo. Brak a Trek si už s tebou tak ľahko nezačnú.